Prajem vám pekný večer, štvrtok pred večerom, čiže čas na technický webinár, čiže všetkých vás srdečne vítam. Zároveň vám chcem zaželať príjemné prežitie týchto veľkonočných sviatkov, ktoré prichádzajú. Samozrejme, ženám, dievčinám, ako som už písal, veľa vody, chlapom, chlapcom, dobrú šibačku. Oddychnite si, využite týchto pár dní, ktoré momentálne prichádzajú na to, aby ste sa stretli s priateľmi, s rodinou, so známymi. Možno využiť aj niečo o biznise, hovoriť. Ja mám na dnes pripravené niekoľko noviniek. Myslím si, že predstavovať sa nemusím. Moje meno je František Solár. Budem dnes vás prevádzať týmto technickým webinárom spoločnosti Skyway Capital. Ako vidíte, nevysielam z domu. Nemám za sebou ten náš nádherný roll-up s našou stolnovou technológiou. A pevne verím, že bude všetko v poriadku s internetom. Nebudeme musieť sa viackrát prihlásiť. Nahrávanie beží. Rád by som vás požiadal predtým, ako začneme na ostro. Dajte mi spätnú väzbu, prosím vás, do chatu, či je všetko v poriadku, či ma vidieť, počuť. Vyzerá takto, takže všetko by malo byť v poriadku. No poďme k tej prvej novosti. Viete, že pán Junický 16. apríla dovršil šťastne svoj 70. rok života. Usporiadal takú recepciu v Minsku, na ktorej sme sa zúčastnili aj my, zástupcovia spoločnosti Skyway Capital. Boli tam samozrejme aj niektorí naši spolupracovníci, či už z kancelárie, bol tam pán Biba, bol tam pán Maxon z technickej údržby, Maxim, boli tam niektorí naši spolupracovníci, ktorí nám pomáhajú pri organizovaní medzinárodných podujatí a tak ďalej. Samozrejme, osobní hostia pána Junického, zástupcovia druhej spoločnosti zo Svigu, boli tam ľudia aj zo Spojených arabských emirátov. Prvýkrát som sa mal možnosť stretnúť so synom pána Junického, ktorý žije v Moskve. Mimochodom aj s pánom Bibom som sa osobne stretol prvýkrát, aj s pánom Maximom, ktorý nám pomáha napríklad aj pri zverejňovaní udalostí na našu stránku. Tiež som sa s ním prvý raz stretol. Takže bolo to taký deň vrúcnych stretnutí. Mimochodom sa tej akcie zúčastnilo podľa môjho odhadu tak okolo 100 ľudí. Nebola to oslava takého typu, že proste spieva Kalinka a takéto veci. Bolo to také decentné, bolo to ako v takom rodinnom kruhu. To stretnutie, alebo tá oslava sa uskutočnila v hoteli Marriott, v ktorom sme aj my boli ubytovaní. Bolo také hostenie, keď sme tam prišli. Pán Junický samozrejme bol na roztrhanie, lebo každý sa s ním chcel fotiť, každý sa s ním chcel rozprávať. My sme si ho tiež zavolali do našej skupiny, odovzdali sme mu darčeky. Mimochodom veľmi sa potešil tomu portrétu, ktorý priniesli na konferenciu do Vyhni naši českí priatelia. Má veľa portrétov, ale hovorí, že takýto ešte nemá. Čiže aj s pani Nadeždou, s pani manželkou naozaj sa veľmi, veľmi potešili a pristúpili nám, že bude ten portrét visieť v jeho kancelárii. My ako členovia vedenia, my sme mu kúpili takú, ako by som to nazval, prípravovňa rôznych druhov vôd. Živá voda, taká voda,
sme sa zložili takýto darček, aby proste to zdravíčko mu slúžilo ešte aspoň 30, 40, 50 rokov. Veľmi veľa darčekov podostával. No a po takom sú videá, určite ste videli na Facebooku, že naozaj sa zvítal s nami, hovorili sme o rôznych veciach, ale nejak času nejak konkrétne hovoriť o projektoch, čo sme možno mali a trošičku v pláne, tak naozaj toho času veľa nebolo. Potom sme si pozreli veľmi dva zaujímavé dokumenty o jeho živote. Jeden bol pripravený v spolupráci so Swigom a druhý taký dokumentárny film, myslím hodinu a pol, určite bude zverejnený aj oficiálne na našich stránkach. Veľmi, veľmi zaujímavý prierez jeho životom. Bolo to takým zaujímavým spôsobom urobené, že aj pána Junického napríklad stvárňoval nejaký človek, bol to nejaký herec, aj pani Nadeždu stvárnila proste žena, aj ich stretnutie. Bolo v tom dokumentárnom filme, naozaj boli tie začiatky, tie ťažké začiatky, keď sa popisovala tá situácia, keď sa postavil prvý poligón pri Moskve. Aké to boli ťažkosti, prvé tie uznania, ale veľa sa tam hovorilo aj o tom, že ako ho odsudzovali. Ja som napríklad nevedel, že s ním bol, s ním sa konal súd. Normálny súd, kde ho vyhlásili za človeka, ktorý nevie, o čom rozpráva, dobre, nie, že za pometenca. A potom, samozrejme, vieme všetci, čo sa udialo v tých ozerách, v tej dedine pod Moskvou, kde bol ten prvý poligón postavený. Sú tam záznamy mnohých ľudí. Potom popisoval svoje stretnutie s pani Nádeždou. Popisoval, ako si zlomil nohu a ako v nemocnici, ako volal Nadežde, aby mu prišla pomôcť a vlastne v nemocnici požiadal o ruku, to som tiež nevedel. Čiže naozaj zaujímavá publikácia, jedna aj druhá, budete mať možnosť ju sledovať. Pri tejto príležitosti vyšla aj nová publikácia, nová kniha. Ja som si jednu ruskú verziu a jednu anglickú verziu zaobstaral. Je to strunové dopravné systémy na Zemi a vo vesmíre. Je to absolútne taká nová, hrubá kniha. Ja som si ju prelistoval, mal som na druhý deň trošičku do obeda čas v hoteli. Je to veľmi útavo, zaujímavo písaná kniha. Je tam veľmi veľa obrázkov, čiže tiež bude určite k dispozícii. Tiež ste mohli vidieť obrázky na Facebooku, ja som tam posielal tiež dosť veľa obrázkov, aj videa, aj moji kolegovia. Po zhliadnutí týchto dvoch dokumentov potom tiež bol také pohostenie, no a celá tá akcia skončila po 5. hodine po obede. Rozľúčili sme sa, čiže naozaj to bolo v takom decentnom tóne. Pán Jurický nám odpovedal na otázky ešte nakoniec. No, my sme potom na druhý deň Evgeni a Vladimír mali stretnutie s pani Nadeždou, kde dohodli niektoré veci. Viete, že po tých udalostiach, ktoré sa stali v Lombardii, nebudem to opakovať, proste keď chceme iniciovať pilotné projekty niekde vo svete, v tej ktorej krajine, tak musíme mať poverenie od pána Junického, tak to sa vybavovalo teraz pre Vietnam. To, čo bolo na tom stretnutí,
veľmi dobré, že naozaj pán Junický sa podelil s nami o svojich dojmoch. Niektorí hovorili sme o tej výstavbe nášho centra v Šarži, v arabských, Spojených arabských emirátoch. Koniec koncov budeme mať možnosť sa s ním tam stretnúť, nakoľko my ako vedenie spoločnosti Skyway Capital už tam máme dohodnuté niekoľko stretnutí, odchádzame, odlietáme do Šarže 4. mája. Naši spolupracovníci, a ktorí absolvovali, ako som už spomínal, minimálne tri tie boostre alebo tri školenia, tak s pánom Galatom, tak oni prichádzajú 8. Zatiaľ je stretnutie naplánované s pánom Junickým 11., nakoľko 12. odlieta tiež späť zo Šarži, respektíve z Dubaja. Tam už budeme konkrétnejšie hovoriť aj o blockchaine, budeme konkrétnejšie hovoriť o prípravnej fáze na zverejnenie tokenov. No a samozrejme, my chceme hovoriť veľmi konkrétne už aj o pripravovaných projektoch vo Vietname, nakoľko budúci týždeň s kolegou, s Vladimírom Maslovom, odlietáme do Hanoja, kde už budeme hovoriť o konkrétnych pripravovaných projektoch. Chceme mu to pripraviť do toho stretnutia v Dubaji, aby nás náhodou proste nejakí kolegovia nepredbehli, a chceme mu konkrétne predložiť návrh na pripravované projekty. Samozrejme, o všetkom budeme informovať. My ešte predtým, ako odlietáme do Dubaja 2. mája, pripravujeme také biznis stretnutie s našimi klientmi. Dostanete oznámenie. Nemám ešte presné informácie, v ktorom hoteli alebo v pensióne tu bude, ale 2. mája si rezervujte. Bude to akcia, za ktorú sa nebude platiť. Na konferencii spoločnosti Skyway Capital, ktorá sa konala minulú sobotu, sme vyhlásili, že tí, ktorí sa prihlásia ten deň, tak dostanú ešte aj tú publikáciu pre nových klientov ohľadne duplikačného systému. A bude to len po obede, myslím od tej 15. to do 18. alebo do 19. hodiny, čiže aby tí ľudia, ktorí po prípade cez týždeň veľmi nemajú čas, aby sa mohli tohto stretnutia zúčastniť. Hneď po sviatkoch dostanete presné informácie. Potom po Dubaji pripravujeme také VIP stretnutie 25. mája, to si dajte tiež do svojich diárov, alebo si to zapíšte do mobilných telefónov. Tam už budeme samozrejme informovať o všetkých tých veciach, ktoré sa udiali v Dubaji, v Šarži, ukážeme videa, ukážeme obrázky, povieme informácie o stretnutí s pánom Junickým, čiže bude to tiež veľmi zaujímavé stretnutie. Takže tieto akcie momentálne chystáme, to sú také najčerstvejšie veci. Chcem sa trošku vrátiť tej konferencii, ktorá bola vo Vyhniach minulý týždeň v sobotu. Bolo tam dosť veľa noviniek, ja som tam prezentoval celú históriu v rámci biznisu, celú históriu spoločnosti Skyway, celú históriu o tom, ako to osobné vlastníctvo pána Junického prešlo do, sa presunulo ako vlastníctvo na firmy. Hovoril som o tom, ako sú momentálne spoločnosti usporiadané, kto je za čo zodpovedný, ktorá spoločnosť za čo je zodpovedná.
Veľmi dôležitá informácia tam odznela, že spoločnosť zaostruňuje technológie, ktorá vlastne vyvíja, testuje, stavia ako technopark, vyvíja technológiu, uplatňuje tú technológiu do praxe, je vlastne registrovaná v Bielorusku, odvádza tam dane, odvádza tam proste všetky tie veci sociálne a tak ďalej za zamestnancov. Hovoril som o majetku spoločnosti. Hovoril som o majetku všetkých nás, všetkých investorov. Do dnešného dňa ten majetok sa vyčísluje na 52 miliónov dolárov. Je to viac, ako má majetku Národná banka Bieloruska, ale je to približne taký istý majetok, ako má fabrika na traktory v Minsku. Takže to nie je majetok pána Junického, to je majetok všetkých nás, investorov. Čiže pozrite si tú prezentáciu, je to aj na našej stránke v správach. Sú tam veľmi silné argumenty na to, keď niektorí proste naši pochybovači hovoria o pyramíde a tak ďalej. Čiže všetky tie veci, ktoré je potrebné vedieť, všetkými tými vecami, ktorými je potrebné argumentovať, všetko je tam popísané. Je to otitulkované vo všetkých jazykoch, ktoré bežia na našej stránke. Je to veľmi zaujímavé video a určite vám sa trošku otvorí myseľ, keď to video niekoľkokrát pozriete, budete vedieť samozrejme argumentovať. Jožko Ileš tam mal tiež zaujímavú prezentáciu ohľadne toho, prečo robí tento biznis, čo on dosiahol, ako si on splnil svoj sen. O duplikačnom systéme hovoril pán Olách. Samozrejme o tej spolupráci, o tímovej práci, ako to teraz, aká je situácia v Českej republike, prezentovali pán Trčka, pán Weigl z Českej republiky, Goldenrob v podaní Ninky Körmöci tam, ona mala tiež veľmi zaujímavú prezentáciu ohľadne spolupráci. Každý účastník konferencie dostal hrubú, veľmi zaujímavú publikáciu, samozrejme zdarma. Tiež je tam história v tej knižke, je to aj kalendár na rok 2019. No a uvidíme, koľko kúskov zostalo. Určite tí, ktorí sa zúčastníte toho 2. mája, toho stretnutia, dostanete tiež zdarma túto publikáciu. Je to publikácia v angličtine, veľmi hodnotná knižka, by som povedal. Už len kvôli tomu to sa vám oplatí prísť toho 2. mája a vypočuť si tie informácie, ktoré tam pripravujeme. Ako som už spomínal, to 25. mája organizujeme také väčšie stretnutie. Všetko dostanete včas. Bude to také aj také biznis, plánovacie stretnutie, nakoľko budeme robiť plán na 2. polrok. Viete, že aj ako v spoločnosti teraz my zástupcovia z vedenia robíme plán až do ekofestivalu, ktorý sa bude konať v druhej polovici augusta. Toľko to asi aj k tej oslave narodenín pána Junického. Ja by som vám ešte chcel pripomenúť jednu vec, že ako som už spomínal, odlietame s pánom Maslovom budúci týždeň do Vietnamu. Pevne verím, že dohodneme tie podmienky. Máme tam zaujímavých partnerov, ktorí sú aj finančne zdatní a budeme vedieť pánovi Junickému ukázať proste konkrétne materiály ohľadne projektu vo Vietname. Viete, že teraz sa sústredujeme na projekt v Belgicku, v Antwerpách, sa rodí veľmi zaujímavý projekt. Preprava kontajnerov v prístave, spojenie dvoch prístavov, preprava
osôb, čiže aj osobná doprava spojená aj s nákladnou dopravou. Máme tam silného partnera, ktorý je schopný, ochotný vyfinancovať celý tento projekt. Aj vznikla dohoda aj medzi technickým úsekom holdingu, čiže teraz veľmi, veľmi, veľmi proste aktívne pracujeme, aby tento projekt bol čím skorej pripravený na potom, aby sa začala niekedy koncom tohto roka, respektíve začiatkom budúceho roka aj realizácia. Máme pod drobnohľadom viacero pilotných projektov v Južnej Amerike. Spomínal som vám, že máme zastúpenie, máme partnera v Argentíne. Náš slovenský veľvyslanec na Kube robí veľmi osočnú prácu pre Skyway na všetkých stretnutiach s diplomatmi, s vládnymi predstaviteľmi, propaguje technológiu spoločnosti. Sú tam veľmi zaujímavé kontakty v 5-6 krajinách Južnej Ameriky, vrátane Kuby. Čiže pracujeme aj na tomto poli. Veľmi dôležitá vec je z vašej stránky nezabúdať na súťaž, ktorá beží. Ešte máme 12 dní. Je to súťaž o zájazd do Ríma, zájazd do Španielska. Nebudem to opakovať. Máte to na svojich osobných kabinetoch Skyway Capital. Jedná sa tam buď o 10 000 obrat, to je štvrtňový zájazd do Ríma, samozrejme s priamými vašimi zaregistrovanými klientmi, alebo 20 000 obrat a zájazd do Španielska na 7 dní. Čiže veľmi zaujímavá vec, ktorá dneska sa objavila v osobných kabinetoch, je možnosť realizácie dvoch balíčkov. Je to balíček Standard U70 a balíček Basic U70 a je tam možnosť dosiahnuť diskont až 77. Najvyšší diskont, ktorý momentálne máme na balík, je to balík na 150 tisíc dolárov, je tam 65 diskont, 1:65. Momentálne tieto dva balíky boli vydané ako samozrejme práve z dôvodu toho jubileja pána Junického. Je tam niekoľko možností platieb. Ja by som vám to priblížil, ale chcel by som vám pripomenúť, všetko je naozaj podrobne popísané na našej stránke. Sú to splátkové varianty, 10-mesačné splátky, buď 50 dolárov alebo 100 dolárov. A môžete si otvoriť neobmedzený počet. Akcia platí od dnes, od 18. apríla 23:59 moskovského času do 23. To znamená, ešte máme 5 dní. 5 dní, 3,5 hodiny. Tam sú tie balíky zaujímavé. Sú tam tri možnosti splátky. Pokiaľ vyplatíte niektorý z tých balíkov za 10 mesiacov, čiže normálne klasický splátkový program na 10 mesiacov, tak máte diskont 1:70. Pripomínam, ten najvyšší možný diskont momentálne je k programu alebo balíku, kde je investícia 150 tisíc dolárov. Čiže opakujem, ak prikročíte k normálnej splátke, buď jedného alebo druhého balíka na 10 mesiacov, tak máte diskont 1:70. Pokiaľ
urobíte platbu tak, že do 24 hodín urobíte dvojitú splátku, to znamená, že urobíte, dvakrát zaplatíte splátku a za 9 mesiacov doplatíte celý ten balík, tak máte diskont 1:75. Alebo môžete všetky splátky urobiť do 24 hodín od toho času, keď ste urobili prvú splátku. To znamená, že dneska urobím, respektíve keď zajtra urobím prvú splátku a do 24 hodín vyplatím ostatných 9 splátok, tak mám diskont 1:77. Ja si myslím, že už takáto ponuka nebude, tak je potrebné ju využiť. Pôvodne táto možnosť bola poskytnutá len klientom RSV, respektíve tí, ktorí by chceli mať tieto programy, tak by sa boli museli, alebo sa museli zaregistrovať do RSV. Pán Kudriašov proste v kancelárii presvedčil pána Junického, alebo sa dohodol s pánom Junickým a s pani Nadeždou, aby táto možnosť bola poskytnutá aj našim klientom tým, že bude urobené cez náš kabinet. Čiže ešte raz zdôrazňujem, nemáme zatiaľ informácie o tom, že sa bude predlžovať tá doba platnosti tejto akcie. Na stále sa jednou moskovský čas 23.59, od 18.23.59 moskovského času do 23. opäť 23.59 moskovského času. Samozrejme, pokiaľ bude informácia, že sa predĺžuje táto akcia, tak budeme veľmi rýchlo o tom informovať. Koľko podielov? Ten basic balík U70, tam je základ 35 tisíc podielov. Hovorili som o dvojitej platbe, tam máte k tým 35 tisícom plus 2500 podielov. A keď sa zaplatia všetky splátky, tak ešte tam máte plus 3500 podielov. Čiže veľmi zaujímavý počet vzhľadom k ostatným programom, ktoré momentálne v tejto 13. etape bežia. Na ten štandard U70, tam máte základ počet podielov 70 tisíc, pri zaplatení dvojitej platby máte tam plus 5 tisíc k tým 70 tisícom a keď to jednorazovo vyplatíte, ešte máte plus 7 tisíc. No a samozrejme, hovorili som aj to, že je neobmedzené množstvo týchto balíkov na otvorenie. To znamená, že nie je to obmedzené jedným balíkom, ale pokiaľ chcete 2, pokiaľ chcete 3, pokiaľ chcete 10, môžete to takto urobiť. Samozrejme v tomto období zatiaľ. Jedno upozornenie, pozor na jednu vec, SWIFT platby môžu prebiehať až do 7 dní. Čiže maximálne využite tú možnosť presunov, prostriedkov, pomôžte jeden druhému. Ja by som v žiadnom prípade za tento čas neriskoval SWIFT prevod, ale snažil by som sa získať proste od známych, od ľudí, ktorí sú nado mnou, alebo od kolegov zo siete, aby presunuli sa prostriedky, pokiaľ samozrejme budem mať ja možnosť a bude niekto potrebovať presunúť prostriedky, nie je problém. Čiže táto akcia momentálne beží, my sme tiež o nej nevedeli skôr, bolo to také prekvapenie. Dokonca sa to nejako ani nepublikovalo na tej oslave. Takže ďalšiu vec, ktorú by som chcel pripomenúť,
je, že veľmi rozumná vec sa robí zo strany pána Junického. Určite ste si všimli v našich správach, že sa dokončuje trasa v ekotechnoparku na skúšku návesného, závesného dopravného systému, či už osobného dopravného systému, aj na kontajnery. Ja som sa pozastavil a my sme to hodnotili tiež ako členovia vedenia, že veľmi rozumný postoj pána Junického, že sa duplikujú veci, že proste on to, čo chce postaviť v tom našom centre v Saudskej Arábii, v Šarži, tak on to najprv postaví v Marinej Gorke, v ekotechnoparku. Tam sa jednotlivé dopravné systémy odskúšajú a potom, keď sa dokončí výstavba trate v Arabských Emirátoch, tak sa presunie technológia tam, už sa to bude skúšať v tých podmienkach, ktoré samozrejme tam sú. Čiže všetko bude zdvojené. A my sme hovorili tiež jednu vec, že aj v prípade, keby v budúcnosti k niečomu prišlo, lebo viete, arabskí partneri, neviem, môžu špekulovať, môže všetko vyjsť, nemusí, a predsa tú technológiu budeme mať ešte aj mimo arabských krajín, čiže hocikedy sa môže skúšať, hocikedy sa môže namontovať tam nový druh unibusu, nový druh unibajku, nový druh inej dopravy, či už nákladnej alebo osobnej, a môže sa skúšať. Čiže už len preto to by som samozrejme ten ekofestival, ktorý bude v druhej polovici augusta do toho ekoparku sa išiel pozrieť. My, ktorí tam chodíme od začiatku, keď sme sa zúčastnili prvého ekofestivalu v roku 2016 v apríli, keď som sa ja prvý raz tiež zúčastnil tej narodeninovej oslavy pána Junického, v porovnaní s tým, čo bolo teraz, tam nás bolo nejakých 20, tá oslava bola v jednej reštaurácii, no tam bol aj tanec, tam bola aj kalinka, aj iné piesne, aj slovenské, tak to bolo niečo inom, ale vieme zrovnať tú situáciu. Že aký šťastní sme boli, keď sme v roku 2016 videli v tom ekotechnoparku postavených pár pilierov, holé steny, betónové toho múzea alebo tej prestupovej stanice. A hneď sme vedeli, že Pane Bože, naozaj sa to stavia. Naozaj tie naše investície idú sem do výstavby dopravných systémov ekotechnoparku. Samozrejme, už iná situácia bola v roku 2017, úplne iná situácia bola v lani. No a môžem vám povedať, že úplne iná situácia bude tento rok. Keď tam budú premávať dopravné systémy, ktoré budú prevážať kontajnery, keď tam bude úplne dokončený návesný, závesný systém pre osobnú dopravu, aj pre nákladnú dopravu. A viete, u pána Junického nikdy neviete. Do augusta je ešte veľmi ďaleko. A ja som o tom presvedčený, že nie len toto bude tam dokončené, ale ešte niečo naviac tam pribudne. Čiže robte si poznámky už určite už teraz do vašich kalendárov, lebo tých možností vidieť takúto technológiu veľa nebude. A ja som pevne presvedčený, že keď sa nám podarí naozaj postaviť ten prvý reálny pilotný projekt, to je jedno, či Emirátok, či vo Vietname, či proste tu v Európe, tá situácia bude úplne, úplne, úplne iná. Tí neprajníci, ktorí nám teraz proste vyčítajú, že hovoríme rozprávky, že tá technológia nefunguje, že sú to vymyslené veci. No ja som zvedavý, že potom to, čo budú hovoriť. Viete, ono,
Postaviť miliardový biznis, to nie je ľahké. A to hovorí miliardový, lebo oznela informácia aj na konferencii, som o tom hovoril, že na dokončenie všetkých tých vecí, ktoré pán Unický rozplánoval, až po hyperrýchlostný dopravný systém s rýchlosťou 1200 km za hodinu, je potrebné zozbierať zhruba 2 miliardy. 2 miliardy, ja som bol upozornený aj na konferencii, že aby som správne hovoril, takže 2 miliardy dolárov. Žejanka, tak sa to hovorí. 2 miliardy dolárov. No a hneď sa po konferencii som dostal niekoľko mailov a telefonátov, že čo si ja myslím, za aký dlhý čas sa tieto 2 miliardy vyzbierajú, že to nebude ani za 10 rokov. No, verte mi, že bude a prečo to bude? No, bude to z jedného dôvodu, že sa ide dokončiť blockchain spoločnosti Skyway, čiže vieme, že je to veľmi, veľmi zvláštny zúčtovací systém v našom prípade, lebo tam sa nebude jednať len o prevody, priame prevody peňazí, ale tam sa bude jednať aj o taký blockchain, ktorý, cez ktorý pôjdu aj informácie z technológie. A rôzne iné veci, Transnet a tak ďalej. Ale tie prvé tokeny, ktoré sa uvoľnia cez tento blockchain, tak cez tie tokeny budú môcť informovať fondy, ktoré už teraz prejavili, a musím vám povedať, že to sú veľké fondy, celosvetové veľké fondy, ktoré prejavili záujem o investície, ale nie cez fiat peniaze, nie cez klasické prevody. Oni čakajú na jednu vec. To, čo som hovoril, nech sa spustí, keď sa spustí blockchain, čiže spustí sa zúčtovací systém, predstavíme naše tokeny spoločnosti Skyway, oni cez tieto tokeny budú môcť investovať veľmi vysoké sumy. Na z týchto peňazí sa bude pokračovať vo výstavbe a sa postaví aj tá hyperrýchlostný dopravný systém spoločnosti Skyway. A samozrejme potom bude umožnené investovať aj bežným smrteľníkom. Ide nám práve o to, aby sme našli spôsob, aby sme našli systém, cez aký tieto svetové fondy budú môcť bezpečne investovať. Im ide o bezpečnú investíciu. Rokujeme samozrejme aj my, aj na Slovensku, aj mimo Slovenska, aj s finančnými skupinami, ktoré sú ochotné investovať seriózne peniaze do biznisu, ale tie zdôrazňujú cez krypto možnosť. Že preto sa pripravuje aj táto časť biznisu, aby sa umožnilo týmto organizáciám, týmto fondom investovať do našej technológie. Aby sa umožnilo to, aby tá výstavba samozrejme pokračovala. Je to veľmi, veľmi dôležitá vec hľadiska aj zhodnocovania spoločnosti, čiže ohľadne tej kapitalizácie spoločnosti, lebo viete, že v holdingu pracuje už momentálne viac ako 800 špecialistov a plus tí rádoví zamestnanci. Vieme, že dokončuje, že sa pripravuje zvýšenie kapacity dokončením ďalšej haly v závode v Minsku, ktorá sa má dokončiť niekedy koncom augusta. Určite sa budú robiť ďalšie akcie v Šarže, kde sa má tiež postaviť aj výrobná hala. V Šarže sa má postaviť aj také, by som povedal, taká akadémia, kde sa budú budúci inžinieri, budúci technici, ktorí budú riadiť, ktorí
ktorí budú proste obhospodarovať celý náš systém. Určite sa budú stavať ďalšie závody aj na iných miestach, práve v takých lokalitách, kde bude záujem o našu technológiu. A môžem vám s kľudným svedomím povedať, že takýchto lokalít za každý pribúda. My už máme naplánované toľko ciest, ale opäť zdôrazňujem, máme za úlohu prísť za pánom Junickým s konkrétnym projektom. To znamená, že úloha vedenia spoločnosti Skyway Capital je v spolupráci s technickým úsekom holdingu pripraviť predprojektovú prípravu, predprojektovú dokumentáciu, kde bude obsiahnutý druh technológie. Hlavne tam musí byť vyargumentovaná finančná časť. Musíme doniesť pánovi Junickému preukázateľne doklad, že sú peniaze minimálne 30% investičných prostriedkov k dispozícii u partnera alebo u partnerov. Samozrejme, vykázať návratnosť projektu, vykázať kapacitu, vykázať proste všetky tie parametre, ktoré sú potrebné pri takýchto projektoch. A keď to máme hotové, prísť s hotovou prácou za pánom Junickým a povie áno alebo nie. Samozrejme, že je to za každým naše riziko, lebo za každým tá predpríprava tej projektovej dokumentácie alebo toho, ktorého pilotného projektu niečo stojí. A tieto útraty alebo tieto náklady nesieme my, Skyway Capital, no ale bez toho to samozrejme nejde. A ako som zdôrazňoval, my budeme potrebovať povolenie alebo súhlas, osobitný súhlas od pána Junického na tú, ktorú krajinu, kde chceme iniciovať adresný projekt. Určite v blízkej budúcnosti opäť budeme musieť vycestovať aj do afrických krajín, Nigéria, Kenia, Tanzánia, Côte d'Ivoire, ostatné krajiny tam prijavili záujem, čiže tých rokovaní bude hodne. Niektoré videá z továrne ukázala väčší počet vyrábených vozu Unibus a Unical 1, si o vozidla vyrábená pro konkrétny projekt, kde je již zaplacená záloha, nebo se vyrábí na sklad. No, v žiadnom prípade sa na sklad nevyrába, pokiaľ sa vyrobí Unibike alebo Unibus, to už má konkrétne miesto určenia. My nemáme proste kapacitu, aby sa vyrábalo na sklad. Takže, čo ešte? Po prípade, keď máte otázky, tak mi dajte vedieť do chatu, aby som vám veľmi rád na vaše otázky odpovedal, aby to nebolo stále len o tom, čo si ja pripravím. Dajte mi vedieť, či je vám jasné, či sú vám jasné informácie ohľadne tých dvoch balíkov, ktoré sa dnes objavili v našom kabinete, ako ich využiť, ako s nimi robiť. Upozorňujem ešte raz, neriskujte SWIFT prevody, pomôžte si navzájom s presunom prostriedkov, aby sa tie balíky mohli takýmto spôsobom zaplatiť. Čakám na vaše otázky, pokiaľ máte v čate. Za koho sa môžeme obrátiť ohľadne konkrétneho adresného projektu na Slovensku? No, takto. Čo znamená konkrétny adresný projekt? Našou úlohou je priliekať alebo prinášať investície do spoločnosti. Adresné projekty je potrebné nechať tým ľuďom, ktorí sú na to špecialisti, ktorí vedia, čo majú prezentovať, ako majú prezentovať. V každom prípade, pokiaľ sa jedná na Slovensku nejakú možnosť, alebo adresný projekt, alebo pilotný projekt, tak samozrejme obrátiť sa na členov vedenia, či už na mňa, alebo na pána
Maslova. My väčšinou zabezpečujeme tie prvé kontakty s partnerom. Samozrejme, v žiadnom prípade nie na hlavnú kanceláriu, lebo oni na to čas nemajú. Čiže pokiaľ by sa naozaj jednalo seriózny nejaký projekt, pani Kičová, viem, hovorili sme, určite v tomto prípade, pokiaľ si jedno o Slovensko, tak sa obráte na mňa. Povedal si, že ideme do Vietnamu, aby nás niekto nepredbehol. No viete, takisto ako v ostatných krajinách je aktívna aj druhá spoločnosť, dcérska spoločnosť. Takže chceme, aby sa robili projekty s našimi partnermi. Jednoduchá odpoveď. Nie je za tým nič zvláštneho. Sme dve konkurenčné dcérske spoločnosti, ktoré sa zaoberajú investíciami, ktoré sa zaoberajú pilotnými projektami. Čiže chceme pri stretnutí s pánom Junickým a s pani Nadeždou v Dubaji už im preukázať, že konkrétne tam projekt, alebo dva projekty, alebo tri projekty existujú, aby to bolo jasné aj im. Ja ešte teraz nemôžem celkom povedať kvôli čomu, ale pracujeme a chceme pracovať. Ale neviem, kto je to ten Gusto. Gusto, ty? Napíši sa do toho chatu správne, aby sme videli aspoň krstné mená. Ešte nejaké otázky, pokiaľ máte? Sú už nejaké projekty Austrálii? Nie sú. V Austrálii sa robí na legislatíve. Pokiaľ tam nebude hotový ten polygón, odskúšená technológia, tak Austrália tam sa nemôže ani investovať zatiaľ, tam je potrebné podľa austrálskej legislatívy technológiu najprv odskúšať. Švajčiarsko, čakáme, aby som povedal konkrétnu vec, čakáme od partnerov odpoveď na naše požiadavky, respektíve na náš dopis, ktorý sme im odposlali, lebo v tom švajčiarskom projekte, to je trošku komplikovaný projekt, tam by sa musela odkúpiť spoločnosť, ktorá predáva svoje vlastníctvo, ten mlek a proste stanicu a pilahlé pozemky. My sme nechceli ísť do tohto projektu s tým, aby sme niečo odkúpili. My chceme tam jednoducho dať technológiu a nech si oni robia s tým majetkom, čo chcú. Jednáme, čakáme teraz na odpoveď. Uvidíme. Ako som hovoril, ja teraz z môjho pohľadu skôr vidím reálny ten projekt v Antwerpách, v Belgicku, nakoľko tam sa priamo jedná so spoločnosťou, ktorá je majiteľom prístavu a tam je to veľmi reálne. No s tým Švajčiarskom uvidíme. Ale samozrejme na druhej strane by to bol zaujímavý projekt, nakoľko by sa tam odskúšala úplne nová technológia, čo sa týka obtiažnosti. No, zmluva s Global Transport Investmentom a s našou spoločnosťou Skyway Capital a s tým partnerom je podpísaná tá všeobecná zmluva, ale pokiaľ budeme chcieť ísť do konkrétnosti, tak čakáme na odpoveď od nášho partnera. Ešte sú nejaké otázky? Samozrejme, aj na tom stretnutí v Minsku nás pán Junický ubezpečil, že Skyway to nie je len dopravná technológia. Skyway to je technológia budúcnosti pre vesmír. Skyway je technológia, ktorá
umožní zdravšie žiť. SkyWay je to spoločnosť, ktorá môže zmeniť svet. A tam odznelo, že máme necelých 30 rokov, aby sa rezolútne zmenila situácia ohľadne znečisťovania, lebo pokiaľ to do toho času neurobíme, do toho času sa niečo neudie, tak potom to už bude nezvratné. Už potom, keď sa bude skúšať hocičo, už ten proces, ktorý nabehol už aj momentálne, tak to už potom bude, ten proces bude naozaj nezvratný. A podľa toho, čo sme videli aj v tých dokumentoch, ja sa vrátim tým dvom filmom, ja neviem, to by ešte niekto vydržal tie tlaky, tie nepríjemnosti, proste odišiel bez peňazí do Austrálie, do Ameriky, do Juhoafrickej republiky a presviečal proste vplyvných ľudí, politikov o projekte a v väčšine prípadov, kde sa mu obrátili chrbtom pánovi Junickému, on sa nevzdal, dokonca odvolali z riaditeľskej funkcie tej spoločnosti, kde bol riaditeľom, postavili sa proti nemu vlastní zamestnanci, vlastný manažment a napriek tomu to nevzdal a proste teraz je tam, kde je. Preto sme mu každý v prvom rade želali, prijali dlhý život, hlavne zdravie, aby sme ešte mnoho, mnoho rokov mohli spolupracovať a dotiahli nie len strunovú technológiu, ale aj ten planetárny systém, aj ten SpaceWay spoločne. Sú na to veľmi dobré výhľad. Takže pokiaľ nie je viacero otázok, nakoľko sa blížia sviatky, nechcem vás ani ja zdržiavať, tak ešte raz vám želám všetko najlepšie, oddychnite si, využite aj týchto pár voľných dní na stretnutie s priateľmi, známymi, s rodinou, hovorte o projekte, hovorte o možnosti. Ako som už spomínal, plánuje sa koncom apríla sa otvorí etapa 13/3, čiže tá posledná podetapa 13. etapy. No a blíži sa čas, keď sa spustí až 14. etapa. Ako dlho bude trvať? My sme tak rozprávali, že koncom mája by sa mohla spustiť 14. etapa. Čiže využite práve túto možnosť, ktorú ešte momentálne máme. Využite tú možnosť 2.5. prísť na to stretnutie s viacerými ľuďmi zo Slovenska, z Českej republiky budeme spolu v Dubaji. Tam pripravíme ten plán minimálne tiež do ekofestivalu s týmito ľuďmi, nakoľko tu budú väčšinou experti. Budeme to prezentovať to 25. mája na tom VIP stretnutí, na tom plánovacom business stretnutí na Slovensku. No a plánuje sa ešte jeden termín, by som pripomenul, lebo viem, že viacerí z vás majú ľudí aj v Rakúsku, že 1. júna bude konferencia v Rakúsku a bude tam aj duplikácia, ktorú budem robiť ja. No a my ešte plánujeme niekedy koncom júna urobiť takú dvojdňovú akciu, dvojdňové školenie o duplikácii, kde z každej krajiny bude 5-6 tých vybraných ľudí, ktorí budú prezentovať tento duplikačný systém. Samozrejme dostanú po absolvovaní týchto dvoch dní, to bude intenzívne školenie, hlavne aj z praktickej časti dostanú certifikát. A oni potom budú zodpovední za prezentácie, ktoré sa budú týkať duplikácií. Dohadujeme sa teraz, že by sa to urobilo
na dvakrát, že by sa urobila jedna pre ruskohovoriacich našich spolupracovníkov a druhá by sa urobila pre európsku časť. To bolo intenzívne dvojdňové také školenie, tréning, dopilovanie, praktická časť a tak ďalej. To by sme potom zorganizovali niekedy ešte koncom júna. Verka, ďakujem mene všetkých za srdečné blahoželanie k dlhému životu pánovi Junickému. Samozrejme, všetci mu želáme len a len to najlepšie. No, je to Da Vinci našich časov. Je to človek, ktorý má o mnoho tak videnie dopredu aj s tým jeho vizionárstvom ako bežní ľudia. Nech podá pambičko naozaj veľa zdravia, dlhý život, aby sme ešte dlho mohli s ním spolupracovať. Takže ja vám dneska ďakujem, že ste sa prihlásili. Prajem vám ešte príjemný zbytok dnešného večera. Jeste dneska ešte zelené niečo, nemyslím trávu, ale zelené potraviny, dneska je zelený štvrtok. Nezabudnite na to nejaký špenát ešte rýchlo na večer. Pozor zajtra na meso, zajtra je Veľký piatok. No a vidíme sa budúci týždeň štvrtok, možno z Hanoja budem vysielať, možno ešte zo Slovenska. Uvidíme, ako sa nám podarí tá cesta do Vietnamu. Čiže ešte raz vám prajem príjemné sviatky, všetko dobré, dovidenia, teším sa na vás.